No, no ešte. No ešte sa pekne ohol. Ešte. No zapni si. Zapni si. Tak, a ohol si pekne Hore. aj tu. Tak, no. Aj tuto si poriadne ohol, Maťko. Matejko. Tu. Bubi. Bubu. Tutut. Čo robí, Maťko? Hojím. Čo robíš? Hojím. Holíš sa? Aj na druhom líčku. A tam čo robíš? Hojím. Zlatý.